Toto je krásna modrá elektrická Fiat 600 a toto je jej šťastný majiteľ. Ja som povedal, že také auto musím mať. A mňa to pohotilo v momente. Takto sa začal príbeh, keď si celoživotný milovník benzínových a dízlových vozidiel kúpil ako niekdajší televízny kameraman a teraz čerstvý dôchodca elektroauto. Vidíš, v pohode ešte tu aj 2 statívy obchám určite. Motiváciou bol výzor auta, samotná značka Fiat, salón, ktorý ho predával a samozrejme tak významná vec ako je úspora, ale zas nie na úkor kvality a pohodlia. 1875 km som prešiel cirka za 47 eur. Žiadny olej, žiadne filtre, žiadne sviečky, žiadne vstrekovače. Čerstvý nadšenec elektrovozu si užíva každú sekundu strávenú v ňom. Dáme si Dčko, jednoducho pustíme brzdu a autičko ide. To zrýchlenie má akože lepšie ako niektorí spalovacie motory. V podstate sú to asistenčné systémy, ktoré ma budú strážiť. To auto mimochodom má oveľa lepší rate, otočí sa na oveľa menšom priemere ako ktorý spalovák. A nabíjanie žiadny problém. Zhruba za pol hodinu, 40 minút sa nabije, lebo 90% do 100 už nabíja pomalšie. Veľa veciach ušetrím ďalšie finančné prostriedky na rozdiel od toho spalovacieho motora.